spojitosti s mojou kandidatúrou sa ma ľudia pýtajú, že kde som bol a čo som doteraz robil. No tak ja s týmto problém vôbec nemám. Ja pomáham ľuďom minimálne 22 rokov od revolúcie, kedy som sa pustil do komunálnej politiky a začal som sa zaujímať o samosprávu a zistil som tam také špinavosti, aké si človek ani nevie predstaviť. Robil som to, že som najprv u nás chcel spraviť určitý poriadok a nepodarilo sa. Po dlhých rokoch zastrašovania, rôzneho stíhania a všetkého možného, po márnych pokusoch dosiahnuť nejakú elementárnu zákonnosť v samospráve, som došiel k tomu, že človek sám nič nezmôže. Asi pred 2 rokmi som inicioval založenie občianskeho združenia Združenie občanov miest a obcí Slovenska. Toto dnes pracuje po celom Slovensku a zaoberá sa pomocou občanom, aby sa nedali miestnym diktátorom prenasledovať, aby akýsi zákonný stav si nastolili aj u seba. V poslednej dobe sa mi naskytla možnosť kandidovať v Národnej rade. Zvažoval a nakoniec som si povedal, že musím. Som na kandidátke Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, kde si vybrali z celej republiky ľudí, ktorí niečo vykonali a ktorí predstavujú záruku, že by pokračovali a nedali by sa skorumpovať. Toto vám môžem naozaj zaručiť, že mňa si nikdy nekúpia. Sledujem stav v našom štáte, sledujem stav v politike a vidím, že ľudia, obyčajní ľudia tu živoria, že nám nenechávajú doslova žiť. Prečo je to tak? Podľa môjho názoru republika, ako vidíme aj teraz kauzu Gorila, je rozkradnutá a možno ľudia si aj neuvedomujú, kam odišli peniaze za týchto 20 rokov. Na jakých ostrovoch, v jakých rajoch daňových a kde sa nachádzajú. Keď sa neurobí poriadok medzi tými, ktorí rozhodujú o nás a nedostanú sa tam ľudia, ktorí to myslia naozaj vážne, tento štát podľa mňa veľmi zle dopadne. A možno to dopadne tak, že ľudia doslova padnú na hubu a bude sa tu rabovať. Takže preto kandidujem, aby sa toto nestalo, aby sa včas tomuto zabránilo. A pokiaľ sa budú ľudia vyhovárať, že nemôžu ísť k voľbám, nemajú koho voliť, ja mám presne opačný názor teraz. Na našej kandidátke je asi 130 nezávislých ľudí, ktorí majú svoje presvedčenie, nebudú hlasovať ako cvičené opice, budú hlasovať podľa svojho presvedčenia, tak jak nám to hovorí ústava. A myslím, že tento stav by sa dal zvrátiť tak, že čo najviac týchto ľudí dostane do vlády a do Národnej rady. Ak dáte hlas nám, tak môžeme potom niečo robiť. Ak sa tam dostaneme len pár, alebo len niektorí ľudia, aj tí budú robiť, ale už takú moc nebudú mať. Sledujem stav v našom štáte. Väčšina ľudí je totálne znechutených. Sú znechutení obyčajní ľudia, sú znechutení podnikatelia. Dozvedel som sa o jednom prípade, že niekde na Slovensku kontrolovali pokladňu s fiskálnym modulom a zistili podnikateľovi 40 centov navyše. Vraj dostal 300 eur pokuty. Toto je pomoc malým a stredným podnikateľom. Je toto vôbec zdravý rozum? Ľudia nemajú pomaly z čoho žiť, podnikatelia sú žobráci a všetci doteraz kričali pomoc malým a stredným podnikateľom. Chcel by som povedať môj názor, kde je chyba. No chyba je tu, že neexistuje trestná zodpovednosť na papalášov. Najväčší trest, ktorý dostanú, je musíš odstúpiť, keď už máš nahrabané milióny. A to možno niektorí aj s radosťou odstúpia. Ako vyšetruje polícia a prokuratúra. Doložíte najjasnejšie dôkazy a čo sa stane? Policajt si vybere tie, ktoré vôbec s prípadom alebo len čiastočne majú dočinenia a o tom vám dokáže písať celé litánie a nakoniec prípad odloží, zastaví, skutok sa nestal, skutok nie je trestným činom a ľudia strácajú chuť, znechutení sú a nečudujme sa, že potom nechcú bojovať za nejakú spravodlivosť v tomto štáte. Toto mám preskakané na vlastnej koži na prípade Brunovce, na miestnom diktátorovi, ktorý je odsúdený až po 22 rokoch boja a to sa ešte aj odvoláva. S čím som sa vlastne zaoberal? No najprv som sa zaoberal s miestnou politikou. Napríklad podnikateľ si postaví obrovskú stavbu na čierno a starostka povie, že ju nevidí a že nekoná. Vedľa si postaví občan plot podľa stavebných plánov, podľa vymerania a dostane pokuty. Ľudia rozmýšľajú, kam sa strácajú peniaze z nášho štátu a prečo musia chudobne žiť.
Zoberme si len projekty z Európskej únie. Aj v našej obci máme 2. Súčasná starostka postavila akúsi obrovskú budovu, označila si ju dopravnými značkami, spravila si chodníky a budova tu stojí a nikto z občanov nemôže ani zistiť, na čo táto budova bude. Vieme len to, že je to projekt Európskej únie na rozvoj vidieka. Prídeme na námestie Brunoviec, hlavný kontrolór obce si prerobí dom. Býva v ňom aj s manželkou a je tam malinká cedulka na schránke, že vraj je to ubytovňa. Nikto z Brunoviec nevidel, kto tam je ubytovaný, ako táto ubytovňa z fondov Európskej únie funguje. A ešte jeden príklad zo súčasnosti, s ktorým sa zaoberám. Pán prezident má vymenovať generálneho prokurátora. Je Národnou radou zvolený, Ústavný súd potvrdil, že voľba je právoplatná a pán prezident nevymenováva. Dostáva výzvy od občanov, od poslancov, protestné mítingy pred jeho palácom a pán prezident neodpovedá. Nedávno som sa dozvedel, že pán prezident povedal, že ho ani nevymenuje. Ako môže takto dávať príklad občanom? Toto je už podľa mňa absolútna anarchia. Preto som podal aj to trestné oznámenie, nech Národná rada rozhodne. Nech rozhodne, či koná čestne, právoplatne, podľa ústavy, alebo nech povie, že koná nezákonne, ale nech koná. Nie je možné stále len vykrikovať a podávať výzvy. A prečo je pán generálny prokurátor tak dôležitá osoba? Keď sa obrátite na políciu a dajú vám výsledok vyšetrovania, z ktorého sa vám hlava zakrúti, dáte ho preskúmať okresnej prokuratúre. Okresná prokuratúra už obyčajne pritakáva vyšetrovateľovi a môžete dať preskúmať krajskej. Krajská zamietne takisto a príde to na generálnu. Tu by mohli spraviť poriadok. Preto to je dôležitý generálny prokurátor, aby bdel nad zákonnosťou, aby sa takéto prípady nestávali. Ešte by som chcel povedať svoj názor, že prečo sú ľudia znechutení a prečo nekonajú. No ľudia konali, niektorí 10, 15 rokov, niektorý rok. Ale čo myslíte? Ktorý človek bude stále trieskať hlavou do múra a vidí, že zákonnosť tu neexistuje? Nemôžeme sa čudovať, že ľudia nechcú konať. Napríklad u nás povedia, vidíte, čo ten Juro Kukla všetko robil a čo dosiahol, akú zákonnosť tu máme. Takže ľudia konajú, ale sú absolútne znechutení zo zákonov, ktoré nemajú koncovku. A čo to znamená? Že pre papalášov neexistuje žiadna trestná zodpovednosť, môžete sa sťažovať na lampárni. A takéto zákony tu vyrábajú v Národnej rade a cvičené opičky takto dvíhajú ruky. Podľa mňa by tieto voľby mohli znamenať aj malú revolúciu, respektíve veľkú. Podľa mňa by mohli zmiznúť väčšina starých tvári z Národnej rady, mali by nastúpiť noví. Nehanbí sa povedať, že takí ako ja, a videli by ste, že tento štát by sa úplne začal točiť iným smerom. Len treba, aby ľudia dostali rozum a hlasovali tiež podľa toho, čo videli, aké majú presvedčenie a môžu si ozaj z našej kandidátky vybrať ľudí. Nebudem nešťastný, keď ma nezvolíte. Bol by som síce rád, možno by sa mi zle stalo, ale viem, že aj keď sa tam ja nedostanem, tak sa tam dostanú ľudia slušní, ktorí v živote čosi dosiahli a budú konať podľa svojho presvedčenia a podľa svojho svedomia. Bežne sa nás pýtajú ľudia, ako sa vy môžete dohodnúť, keď ste nezávislí a je vás tam 150. No jednoducho. Podľa Ústavy Slovenskej republiky článok 73 poslanci sú zástupcovia občanov, mandát vykonávajú osobne, podľa svojho svedomia a presvedčenia a nie sú viazaní príkazmi. Dávam otázku, ako je to teraz? Spravodajca vyhlási, opice, ruky hore, opice dvihnú. Opice, ruky dole, ruky dajú dole. Je toto hlasovanie podľa svojho svedomia a presvedčenia? No samozrejme nie je. Ako sa dohodneme? No budeme hlasovať podľa svojho presvedčenia, svedomia a vedomia, a vždy bude výsledok, zákon prijatý alebo neprijatý. S tým rozdielom, že to nebudeme robiť na silu podľa nejakých víziev. Ja osobne si zistím, o čom idem hlasovať, keď tomu nebudem dostatočne rozumieť, poradím sa s odborníkmi a potom budem hlasovať tak, ako si myslím, ale žiadne príkazy ja neuznávam.